bol to vlastne zahájenie sezóny, celý zápas, ktorý sme absolvovali bez 5-6 hráčiek. Nakoniec sa to aj prejavilo, hlavne v tom začiatku, aj dievčatá troška nervózne boli, ale potom sa presadzovali, len bohužiaľ tá strelecká efektivita s počtom strel nejak nekoriguje, hej, pretože tých strel bolo požehnanie veľa, ale gólov mohlo byť viac, sme spokojní aj s tým. Hlavná vec, že máme čisté konto a treba pochváliť dievčatá za takú bojovnosť. Máme mladé dievčatá teraz momentálne, hej, takže budeme musieť pomaličke isto pracovať ďalej, aby tie výsledky sa nasobili. Hej.